Káva alebo čaj? Mačka alebo pes? Mačka alebo pes. Sladké alebo slané? No, tak poď do toho. Hej. Priatelia, zdravím vás pri prvej epizóde našeho podcastu. Dneska tu máme úžasnú ženu, žena, ktorá je úspešná v oblasti wellbeingu už 20 rokov, venuje sa mentoringu žien a je to moja skvelá kamarátka, mentorka, partymenka, Danielka Lady D. Wiesnerová. Partywomanka, ďakujem Bogdy za pozvanie do tvojho podcastu. Veľmi som sa na to tešila, tak ako na všetky žúrky a party, ktoré spolu zažívame, pretože nás naozaj baví ten život si užívať naplno v tej našej komunite, takže je to tak, že sme aj takí parťáci. Ja som veľmi rád, že si prijala to pozvanie. Mám na teba prvú otázočku. Ako sa máš? Ako sa ti darí? Díky, hneď takto z ostra. Jo. No, mám sa veľmi dobre, úplne si užívam túto jeseň, pretože mám rada jeseň, ktorá je takáto farebná, slnečná, keď sa ešte dá vonku sedieť s kamarátmi pri drinčiku alebo pri káve a máme kopu projektov rozbehnutých, čaká nás wellbeing pobyt, rôzne eventy pre komunitu a v januári ideme sa trošku zohriať do Dubaja, v marci na Bali, takže máme pred sebou naplánované krásne veci, tak verím, že všetko vyjde tak, ako má. Tak to je nádherný životný štýl, Danielka. Díky. Ja mám prvú otázočku. Čo by si poradila mladým ženám, že čo nemajú sebavedomie, ale chceli by si proste plniť svoje sny? Tak to je krásna otázka, Bogdy. Pracujem so ženami veľmi, veľmi dlho, naozaj už je to takmer 20 rokov a ja osobne verím tomu, že každá žena môže byť kráľovnou svojho vlastného života a môže žiť všetky svoje sny, ktoré má. Ale, a je tu táto podmienka ale nemala by sa spoliehať na to, že príde niekto zvonku, kto ju tou kráľovnou urobí, že príde niekto zvonku, kto jej tie sny splní a kto jej prinesie ten krásny životný štýl. A mali by sme si uvedomiť, že každá jedna z nás, že my ženy môžeme žiť svoje sny, ale potrebujeme same za tými svojimi snami vykročiť, potrebujeme začať pracovať na sebe, potrebujeme začať pracovať na tom živote, ktorý chceme žiť a nečakať na povolenie, lebo niekedy čakáme aj na to, že niekto nám to dovolí, že ty môžeš byť úspešná, neboj sa, môžeš byť šťastná, ale toto povolenie vôbec nie je dôležité. Veľakrát ani nepríde a zároveň nepríde nejaká záchrana zvonku a asi väčšina z nás si nemyslí, že by prišiel nejaký zázračný princ na bielom koni, ktorý vám splní všetky vaše sny a vy nebudete musieť robiť vôbec nič. Tak toto funguje asi iba v rozprávkach a je to tak správne, je to tak úplne v poriadku. Myslím si, že každá by sme mali opustiť tú svoju komfortnú zónu a urobiť tie kroky za tým svojim vysnívaným životom a keď to urobíme, tak verím tomu, že máme v sebe silu a taký ten ženský magic touch, aby sme tie svoje sny naozaj mohli žiť. Takže je to o odvahe a je to o aktivite, je to o určitom úsilí, o určitom kroku do neznáma, ktorý častokrát my ženy potrebujeme urobiť. Ukázať tú odvahu, tú správnu ženskú bojovnosť v nás a potom je všetko možné. Nejaké mám zimomriavky. Krásne, tak verím, že to vám pomohlo. A mám ešte k tomu naväzujúcu otázočku, vlastne ženy, keď aj povedzme sa rozhodnú, mladé dievčatá, že idú niečo proste robiť, hej, nastavia si nejaké sny, ciele a teraz proste sa stretnú s tým, že takou nepochopením toho okolia, že nepodporujú ma a proste zhadzujú ma dole. Čo s tým môže mladá žena robiť, alebo mladá dievča? My slovenské žienky, hovorím tak za nás, za Slovenky viacej teraz, že my slovenské žienky sme také prehnane skromné a boli sme častokrát vychovávané, aby sme boli tým dobrým dievčaťom. A to dobré dievča veľakrát znamenalo nevytrčaj z radu, nebuď príliš hlasná, buď čistá, upravená, neprejavuj svoj názor, zase nepreháňaj to, aby si nemala príliš veľké ambície, lebo vieš, potom si nenájdeš chlapa, lebo chlapi to nemajú radi, veľmi ambiciozne, šikovné ženy, to je odstrašujúce. A boli sme vychovávané v takomto prostredí. A je samozrejme pre nás veľmi ťažké vykročiť z tej komfortnej zóny a ísť si plniť tie svoje sny. Ja sama som si tým musela prejsť, pretože som začala podnikať veľmi mladá a rôzne podobné
hlášky som počúvala, ale tá prvá prekažka, ktorú máme, je v tej našej hlave. Že tá naša hlava nám začne hovoriť tieto veci. A keď už ju aj trošku prebijeme a vykročíme teda za tým nejakým svojim životom podľa vlastných predstav, tak potom príde to okolie a prosím ťa, a čo si sa zbláznila a hádam nechceš robiť toto a hádam nechceš, veď si vyštudovala úplne niečo iné a ty si sa mala dobre učiť a nájsť si dobrú prácu alebo dobre sa vydať a porodiť 3 deti a byť dobrou ženou. Nehovorím, že to je zlé, porodila som len 2 a myslím si, že dobrou ženou som, ale určite som nechcela zapadať do takej tej škatulky toho napísaného príbehu a chcela som, aby ten môj životný príbeh bol oveľa väčším dobrodružstvom. A ja som sa vždy riadila tým, aby som odpovedala na tú tvoju otázku, lebo ja celkom rada rozprávam o svojom živote a o tom mojom príbehu, tak ja som sa riadila tým, že vždy som sa dívala na to, kto sú tí ľudia, ktorí mi radia a ktorí mi vyjadrujú nejaký môj názor na moje sny. A vždy som sa dívala na to, či tí ľudia žijú taký život, ktorý by som chcela žiť ja. A keď som si prešla tým zoznamom ľudí, ktorí mi dávali nevyžiadané rady, tak nikto z nich nežil taký život, ako som chcela žiť ja. A uvedomila som si, že niektorí ľudia vás chcú možno chrániť, rodičia, aby ste si neublížili, aby ste sa nezranili. Niektorí ľudia sa možno boja, že vy dokážete viacej než oni, ale medzi tými hejtermi, že by som to tak mohla nazvať, alebo múdrymi radcami nevyžiadaných rád, tak veľakrát nenájdete úspešných ľudí, pretože tí úspešní ľudia by vám dávali otázky a chceli by vás povzbudzovať v tom, čo robíte. Že OK, čo chceš robiť a aký máš plán a ako to máš vymyslené. Takže skúsme premýšľať vždy nad tým, že keď niekto mi dáva nevyžiadanú radu, tak čo to je za človeka, aké má výsledky, či žije taký život, aký chcem žiť ja a ak je odpoveď nie, tak sa poďme obklopovať ľuďmi, ktorí nás podporujú, poďme si vytvárať okolo seba ekosystém úspechu, podporujúcu energiu a poďme počúvať ľudí, ktorí už dokázali nejaký úspech vo svojom živote alebo dokázali niečo podobné, po čom my ženy túžime a ich majme pred sebou ako príklad a ako tú povzbudzujúcu energiu. Wow, super. No, takže vlastne vidíte to, priatelia, proste neísť proste za tými ľuďmi, ktorí v živote nič dokázali a ktorí proste vám to budú len hajdiť a budú proste vás zhadzovať dole, lebo proste si tak frustrujú, proste to, že oni to nedokázali, ale nájsť si ľudí, mentorov, ktorí sú úspešní, ktorí budú vám ochotní pomôcť, takže je úplne krásne. Preto som vďačný, že som proste v mentoringovom týme a vo wellbeing komunite, lebo tým proste ma posúvajú ďalej a proste budujú mňa ako človeka a proste ja mám tie svoje sny a chcem v živote proste úspech, chcem proste si s vami užívať a cestovať na tých najkrajších miestach na svete a ísť si svoj lifestyle. Povedať nejaká tak, akože už si mi trošičku načrtla tú tému, ale mňa by strašne zaujíma, ako si začala podnikať. Že ty si mi nám veľakrát hovoria ten príbeh a bol by som veľmi rád aj tým mladým ženám by si povedala, proste, ako to vlastne vyzerá, keď proste mladá žena začne podnikať, že proste aká bola tvoja cesta. No ja som začínala, keď som mala 20 rokov a začínala som v oblasti krásy. Nebol to ešte well-being v tej dobe, bola to skôr taká holistic beauty a pustila som sa do podnikania v sieťovom marketingu, pustila som sa do spolupráce s luxusnou kozmetickou značkou. A ako to v hociakom príbehu o úspechu býva, tak už na začiatku som samozrejme narazila na mnoho prekážok a na mnoho možno aj neúspechu alebo mnoho nejakých problémov a situácií, ktoré som sa musela naučiť zvládať. A už vtedy som si na tej ceste uvedomila, že žiadna cesta k úspechu nie je rovná a nie je ľahká. Vždy sú to nejaké ups and downs, vždy sú to nejaké prekážky, nejaké situácie, ale čo je výsledkom toho, že každá jedna situácia, ktorú zvládnete, každá jedna prekážka, ktorú prekonáte, vás vlastne spraví úspešnejším, múdrejším a skúsenejším človekom, takže to bol aj môj príbeh. Začala som budovať komunitu žien na Slovensku ako 20-ročná. Často som spolupracovala so ženami, ktoré boli oveľa staršie ako som ja. Aj na to som potrebovala nazbierať odvahu. A vytvorila som pomerne úspešnú komunitu, ktorá mala presah aj mimo hranice Slovenskej republiky a dosahovala úspechy na európskej úrovni. A vtedy som zistila, vtedy som si uvedomila, že nie je pre nás ženy dôležitá iba tá krása, ktorá je vonkajšia, ale aj tá krása a tá ženská sila, ktorá je vnútorná.
A tam vlastne začala moja cesta mentoringu žien, pretože som zistila, že obrovské množstvo žien potrebuje povzbudenie, potrebuje nejakú druhú ženu, o ktorú sa môžu oprieť, ktorá im fandí, ktorá im verí a ktorá im prinesie príklad toho, že je to možné. Takže som sa začala venovať mentoringu žien a postupne sa vlastne k tomu nabalil aj well-being, ktorý je našim životným poslaním, ktorý s manželom máme. Vedieme komunitu well-being a pomáhame ľuďom žiť zdravší, šťastnejší, spokojnejší a v neposlednom rade aj bohatší život. Nielen na peniaze, ale aj na zážitky, na kvalitné vzťahy a tak ďalej. A ako ten môj príbeh šiel a formoval sa, tak som vlastne uvidela, že každá jedna vec, ktorá sa mi stala, tak mala to svoje miesto a bola pre mňa prípravou na to ďalšie, krajšie a úžasnejšie, čo ma čaká. Takže aj ty, keď sa teraz pozeráš na náš podcast, na naše YouTube video, asi niekde na svojej ceste, tak tomu dôveruj hlasu svojho srdca, dôveruj tomu, za čím chceš v živote ísť, kam ťa to ťahá, kam ťa to volá. Vykroč ten krok do neznáma a obklop sa tou správnou komunitou ľudí, tou podporujúcou energiou. To som presne v tom mladom veku urobila aj ja a ten výsledok už je história, už je to vlastne ten príbeh toho nášho úspechu, už je to ten lifestyle, ktorý teraz žijeme. Takže asi tak, no neviem, či som zodpovedala tvoju otázku dostatočne. Veľmi obšírne, Danielka. Super. Ešte mám zo pár takých otázok, ktoré ma akorát napadli. Ak povedzme, že žena chce, mladá dievčina, ktorá chce niečo uspieť a chcela mať vlastnú nejakú značku, hej? Tak čo by mohla robiť zo začiatku? Čo je fakt to gro, čo treba urobiť na to, aby vlastne mohla uspieť, povedzme, svojou vlastnou značkou alebo celkovým tým projektom svojím? Perfektná otázka, pretože každý chce svoju vlastnú značku, logicky, alebo každý by bol rád, keby mal tú možnosť. Ale to najdôležitejšie je budovať seba, ako svoju vlastnú osobnú značku. Pretože ak ste vy skvelou osobnou značkou, ak máte zvládnutý time management, máte zvládnutý nejaký sales, marketing, zvládate povahové profily, viete komunikovať, jednať s ľuďmi, máte dobre nastavený mindset a vaša myseľ nie je vašim pánom, ale je vašim dobrým služobníkom, a ten váš mindset je primárne možno pozitívne nastavený pre úspech a pretože ten život je dobrodružstvo a je krásny a stojí za to si ho užívať a tvoriť v ňom, tak ak toto všetko máte zvládnuté, tak akýkoľvek projekt, do ktorého sa pustíte, tak vo finále, hovorím, že budú prekážky, ale vo finále bude úspešný. A tú chybu, ktorú mladé ženy častokrát robia, že najskôr nevybudujú seba, pustia sa do nejakého svojho projektu, do nejakej svojej značky a po tej ceste zistia, že to je príliš, že to nezvládajú, že nevedia, ako zvládnuť odmietnutie, ako si to zmanéžovať, ako si to odfinancovať, kde nájsť klientov, ako sa presadiť, neveria si. A potom je ten projekt neúspešný logicky. Takže moja rada je najskôr buduj svoju vlastnú osobnú značku, buduj seba, svoj projekt, kým si ako žena alebo ako človek, ak sa pozerajú aj nejakí chalani na nás. A potom sa môžeš pustiť do ďalších projektov, ktoré už budú pre teba len takou hrou v podstate. Budú takým trenažérom a takou skúškou toho, že kým si sa vlastne stala alebo stala. Danielka, tak to bola bomba. Takže vlastne človek musí začať najprv od seba, osobnostne sa rozvíjať, proste pracovať na sebe, vyhľadávať ľudí, ktorí ho v podstate posunú ďalej, mať najlepšie nejakého mentora, ktorý proste uspel už v tej oblasti, ktorú on sám chce. A potom vlastne je to... Je to oveľa jednoduchšie, Bogdy, pretože ak sa do toho pustí tá žienka sama a vyhrnie si rukávy a nevie sa odprezentovať, nevie rozprávať na kameru, nevie získať klientov, nevie si zmanéžovať čas, peniaze, proste svoj diár, povinnosti, zábavu a tak ďalej, nevie predať samú seba, tak to ide veľmi ťažko. A ak toto všetko už vieme, alebo sa to učíme, pracujeme na sebe, tak sa s tým dajú zladiť niekoľko projektov. Ja nemám iba jeden projekt, ja mám niekoľko aj svojich osobných projektov, ktorým sa venujem a jeden druhý navzájom vyživujú. Ale keď si hovoril, že máš otázku ešte pre mňa, tak som si myslela, že sa opýtaš, že káva alebo čaj? Mačka alebo pes? Mačka alebo pes. Sladké alebo slané? No, tak poď do toho. Hej, dobre, môžeme ísť na to. Tak, už keď máš to káva alebo čaj na nejaká? No jednoznačne káva a jednoznačne výberová. Inak ja som vždy túžila potom, že niekto mi v podcaste bude dávať tieto otázky, takže plníš mi sen. Díky. Dobre. Super. Syria alebo mäso?
Síry. OK. Áno. Zelenina alebo ovocie? Ovocie, lebo keď si predstavím marhulu, ananás, mango, ježišmňa. čučoriedky, tak ovocie. Fú, a na Bali budú aké šmakociny. Wow, tak Alebo to v Dubaji. áno. To je nádhera. Tak voda alebo XS? Voda, lebo veľká časť nášho tela je voda a naše zdravie, jeden z pilierov, jeden z biohackov je kvalitný pitný režim, je čistá voda, ktorá neobsahuje chlorové zlúčeniny, kontaminanty, antikoncepciu a všelijaké hormóny a všetko možné, čo dneska vo vode môže byť. To už je môj obor, takže už vidíte, že si ulietavam. Takže u mňa voda je číslo 1. Aj proti migrénam, aj pre dobré psychické zdravie je pitný režim veľmi dôležitý. OK, to sú všetko tak schválne, ak to som vedieť, ak to zistil. Ale akože dobrý XS nikdy nie je zlý. No jasné, taký dobre vychladený, s ladíkom hodne dobrý. A ešte takisto ma zaujíma, že máš radšej také, že pokojnejšie miesto, alebo také rušnejšie? Čo pre teba také, že viac dôležitejšie? No, tým, že pracujem s ľuďmi a som veľmi často medzi ľuďmi, momentálne mám takú zábavku, že robím aj lektorku jogy a vediem jogové lekcie, tak vyhľadávam už oveľa viacej taký ten pokoj, to napojenie sa na seba. Lebo tá dnešná doba je veľmi rýchla a plný iPhone, plný Instagram máte notifikácií a superských príspevkov a plný YouTube a podcastové platformy a stále sa na vás hrnú nejaké informácie. Takže už vyhľadávam radšej miesta, kde som v kľude, kde sa môžem napojiť na seba, na tie svoje vízie, na nejaký hlas svojho srdca možno, ale tak zase akože dobrá party. Nikdy nie je zlá. Ja som blíženec znamením a veľmi dlho by som nedokázala byť iba v jednej vibrácii. Potrebujem to prekladať. Tak ja mám veľmi vysoké ADHD, tak ja sa musím pohybať. Ale tí, kto ma poznajú, tak viete. Yes. A ešte ma zaujíma, americký rap alebo československý? Mike Spirit, akože ja som stará škola, ak môžeme Mike Spirita už považovať za starú školu a vyrastla som na H1.6, takže za mňa jednoznačne to no. S kým si taký si. Yes. Dobre, Danielka, ďakujem veľmi pekne, že si prijala pozvanie a bolo to úžasné, bolo to veľmi výživné, verím, že vám to veľa dalo a určite nás sledujte naďalej, sledujte Danielku na Lady Notes na Instagrame, sledujte Lifestyle, sledujte Bogdyho Cesta, Podtržník. Díky za pozvanie, Bogdy, bolo to skvelé s tebou a pozdravujem všetkých. Čau. Yes, čau, ahoj.